Ako ste viete, tak epidemiologická situácia teraz krátko pred tým, ako sa blížia veľké sviatky v našej krajine, je mimoriadne vážna. Za včerajší deň sme realizovali na odberových miestach okolo 60 000 testov, z toho žiaľ zaznamenali až 8 000 pozitívnych prípadov, čo je nový rekord Slovenskej republiky. Podľa údajov, ktoré máme z uplynulých mesiacov vyhodnotené Inštitútom zdravotníckych analýz, tak z tohto množstva 520 ľudí skončí v nemocniciach a viac ako 100 ľudí zomrie. Za tejto situácie som aj ja dnes išiel na rokovanie vlády a mal som pred sebou výzvu, chcel som apelovať na členov vlády, aby pokiaľ to bude možné, aby zvážili mimoriadne závažnú situáciu a zákaz vychádzania, ktorý sme ohlasili, že sa bude realizovať 21.12. sme zrealizovali skorej. Musím povedať, že po ani nie dlhej rozprave sme sa všetci členovia vlády zhodli na tom, že zákaz vychádzania na Slovensku začne už v sobotu 19.12. Tento deň sa zavrú všetky obchody s výnimkou tých, ktoré sú potrebné na zabezpečenie základných nevyhnutných potrieb občanov Slovenskej republiky. Ten zákaz vychádzania, o ktorom vám za chvíľku viac porozpráva predseda vlády Štefan Holý, je zákazom, ktorý silným spôsobom apeluje na zodpovednosť ľudí v našej krajine. Uvedomujeme si, že aj po tých nasledujúcich sviatkov obmedziť ľudí na tej základnej slobode, ktorú majú, tvrdým zákazom vychádzania by bol veľmi náročné. V tejto situácii sa vláda zhodla na tom, že tento zákaz vychádzania musí mať relatívne veľké množstvo výnimiek. Avšak práve preto chcem apelovať na to, aby sa vzhľadom na tie množstvo výnimiek, ktoré ten zákaz vychádzania má, aby občania tejto krajiny ho dodržiavali a zároveň, aby dodržiavali to základné odporúčanie a usmernenie, ktoré vláda Slovenskej republiky má pre svojich občanov. To je to, aby počas tohto zákazu vychádzania nasledovných sviatkov sa stretli maximálne s ďalšou domácnosťou. Teda, aby počas týchto sviatkov sa stretli maximálne dve domácnosti a aby nedochádzalo už potom k ďalšiemu miešaniu a k ďalším stretnutiam ďalších ľudí, pretože sviatky sú na to, aby sa tento vírus šíril práve v našich domácnostiach, naozaj veľmi nebezpečné. A preto, tak ako to robia iné krajiny, chceme poprosiť občanov Slovenskej republiky, aby si rozmysleli, s kým chcú sviatkovať, kto potrebuje a to stretnutie s nimi, eventuálne pomoc, kto s nimi má stráviť štedrovečernú večeru a vianočné sviatky, a aby potom dodržali to odporúčanie vlády a ďalej už nenavštevovali ďalších známych, blízkych. Rozhodli sme sa, že nechceme obmedziť cestovanie z tohto dôvodu, pretože si uvedomujeme, že mnohí pracujú vzdialení od svojich blízkych a chcú stráviť tento čas spolu s nimi. Ale podľa toho, ako ľudia budú vedieť dodržať túto jednu prosbu, toto jedno odporúčanie a vytvoria kvázi takú bublinu s tými, s ktorými sa rozhodnú tráviť tieto sviatky, pokiaľ by sme toto dokázali dodržať, tak si myslím, že mohli by sme výrazným spôsobom obmedziť šírenie vírusu. Pokiaľ samozrejme by toto občania našej krajine nedodržovali, nielenže pôjdu proti odporúčaniu vlády a uzneseniu vlády, a na druhej strane môže sa stať, že tieto sviatky môžu byť pre nich naozaj sviatky, na ktoré nebudú musieť spomínať v dobrom. Momentálne sa nachádzame v situácii, keď sa nám tento vírus šíri nekontrolovane. A tá situácia je tak vážna, aká ešte v tejto krajine nebola. Preto som veľmi rád, že tie dva najexponovanejšie dni, kedy by v našich obchodoch sa
sa pravdepodobne stretávali a nechcem to nazvať, že tlačili, pretože nemalo by sa k tomu dostať, ale vidíme to aj teraz, že mnohí ľudia naozaj nedodržujú dvojmetrové rozostupy, ktoré sú mnohé veľmi plné. Tak vďaka tomu, že že obchody v podstate budú zatvorené už od soboty a bude zákaz vychádzania, tak dve veľmi vážne dni, tým, že nebudeme v nich nakupovať, tak som presvedčený, že si zarobíme minimálne na ďalšie 4 dni slobody po to uvoľnení opatrení, pretože tieto 2 dni, hoci rozumiem, že mnohí sú zvyknutí nakupovať takýmto spôsobom na poslednú chvíľu pred Vianocami, ale budú z epidemiologického hľadiska naozaj veľmi, veľmi kľúčové. A teraz chcem poďakovať vláde Slovenskej republiky, že na tento kompromis sa dala, a teda, že zákaz vychádzania začne už od 19. soboty. Ja by som teraz poprosil, aby viac o uznesení vlády poinformoval podpredseda vlády pre legislatívu, pán Štefan Holý. Ďakujem pekne, milé dámy, vážení páni. Ako pán minister zdravotníctva uviedol, vláda na svojom dnešnom rokovaní prijala uznesenie vlády, ktorým vláda schválila návrh na ďalšie rozšírenie opatrení v rámci vyhláseného núdzového stavu. A stáva sa tak obmedzenie alebo zákazom vychádzania. Zákaz vychádzania začína platiť 19. decembra o 5. hodine ráno. A z tohto zákazu vychádzania platia niektoré výnimky, alebo nasledujúce výnimky, aby som neopakoval tie, ktoré sú známe, tak len prebehnem tie najdôležitejšie. Samozrejme je povolená cesta do zamestnania, cesta na výkon podnikateľskej činnosti alebo inej obdobnej činnosti. To prvé znamená, že aj počas zákazu vychádzania môžu ísť do práce tam, kde je to nevyhnutne potrebné. Zároveň uznesenie vlády obsahuje odporúčanie, kde vláda odporúča všetkým zamestnancom a zamestnávateľom, aby všade tam, kde je možné, je odôvodnené, je rozumné, urobiť tzv. Home office, nariadiť teda prácu z domu, aby tak urobili, pretože sa tým výrazným spôsobom znižuje mobilita. Samozrejme, zostane ako výnimka zo zákazu vychádzania cesta v nevyhnutnom rozsahu za účelom obstarania nevyhnutných životných potrieb, to znamená nákup alebo zaobstaranie potravín, liekov, zdravotníckych prostriedkov, hygienického tovaru, drogériového tovaru, krmív, ďalších potrieb pre zvieratá, zabezpečenie starostlivosti o deti, zabezpečenie starostlivosti o domáce zvieratá, doplnenie pohonných hmôt, novín, tlačovín, cesta do očnej optiky, cesta do banky, poisťovne, ešte aj servis bicyklov. S tým, že by sa malo jednať o cestu do najbližšej maloobchodnej predajne alebo obdobného miesta, od miesta bydliska jednotlivých občanov. Ako som už spomenul, je možné počas zákazu vychádzania absolvovať cestu na poštu, vrátane výdajného miesta zásielkovní, cestu na výdajné miesto internetových obchodov, e-shopov a cestu na výdajné miesto iných obchodov a cestu späť. Tu by som len nakrátko alebo na dovysvetlenie povedal, že keďže sa jedná o citlivé obdobie roka a obchodníci samozrejme sú predzásobení, tak chce vláda, alebo vláda necháva priestor aspoň na to, aby sa mohli prevádzkovať tzv. Tie kľutiny a vyzdvihnúť služby. Čiže pokiaľ si niekto objedná tovar cez internet, tak si ho bude môcť v tej prevádzke vyzdvihnúť. Napriek tomu, že tá prevádzka by mala byť zavretá a predpokladám, že opatrením hygieny teda dôjde k zatvoreniu tých daných prevádzok, ale bez toho, aby vás pustili do tej prevádzky, tak pri nejakom výdajnom pulte alebo výdajnom okienku v zásade si ten tovar, ktorý ste si objednali cez internet, tak si ho môžete vyzdvihnúť.
štandardnou výnimkou, na ktorú, ktorá bola aj vo všetkých predchádzajúcich prípadoch zákazu vychádzania, sú cesty do zdravotníckych zariadení, prípadne za účelom neokladnej zdravotnej starostlivosti. To isté sa vzťahuje na návštevu lekárne a lekárenskú starostlivosť. Štandardne je cesta na testovanie antigénne PCR, pohreb blízkej osoby, uzavretie manželstva, krst, cesta naspäť, starostlivosť o blízku osobu, samozrejme starostlivosť o zvieratá. Možno zaujímavým novým je to, čo už pán minister zdravotníctva spomenul, že za zákazu vychádzania sú vyňaté návštevy medzi domácnosťami. To znamená, na začiatku zákazu vychádzania by si každá domácnosť mala dobre zvážiť a mala by si vybrať, s ktorou druhou domácnosťou chce tráviť vianočné sviatky, respektíve sa chce stretávať, pretože počas uplynutia času, na ktorý je teda zákaz vychádzania vyhlásený, sa nebude môcť stretávať so žiadnou inou domácnosťou. Čiže jedná sa vyslovene o vytvorenie bubliny, tak ako to možno zo zahraničia niektorí poznáte, medzi dvoma domácnosťami, a tá bublina, ktorá sa na začiatku vytvorí, tak tú istú bublinu bude treba udržiavať počas celého obdobia, kedy bude zákaz vychádzania v platnosti. Tie ostatné výnimky sú viac menej štandardné. Jedná sa o pobyt v prírode, individuálny šport, jedná sa o cestu dieťaťa sprevádzanú osoby za rodičom alebo osobou, ktorá má právo styku s dieťaťom a tak ďalej. Jedna výnimka možno, ktorá stojí za zváženie, je cesta za účelom rekreácie členmi domácnosti do nehnuteľnosti určené na rekreáciu alebo do jej časti, kde sa budú zdržiavať len osoby z vlastnej spoločnej domácnosti alebo osoby z inej domácnosti. To znamená, nechávame priestor na to, aby tá bublina, ktorá pozostáva z tých dvoch domácností, sa mohla presunúť, ja neviem, na chatu alebo do nejakého apartmánu, čiže keď ľudia majú niečo takéto zarezervované, tak to nemusia rušiť, ale aj tam platí to obmedzenie, že sa musí jednať iba o členov dvoch spoločných domácností, respektíve dvoch domácností, ktoré vytvorili tú spoločnú bublinu. A potom ešte uznesenie vlády upravuje vlastne výnimky, ktoré sa vzťahujú na zariadenia sociálnych služieb, či už sú to zariadenia sociálnych služieb alebo potom centra pre deti a rodiny. Oproti tomu, na čo sme boli zvyknutí pri uzneseniach, ktorými sa vyhlasoval zákaz vychádzania, sme prvýkrát pristúpili v tomto uznesení aj k tomu, že odporúčame, vyslovene to nie je v režime, že by vláda zakazovala alebo obmedzovala niečo, ale je to naozaj úprimná prosba a odporúčanie všetkým osobám, ktoré sa nachádzajú na územie Slovenskej republiky, aby prežili vianočné sviatky v tzv. Malej bubline, v kruhu naozaj tých svojich najbližších členov rodiny, aby pred stretnutím s blízkymi príbuznými dodržiavali izoláciu minimálne 7 dní, alebo pred stretnutím s blízkymi príbuznými sa podrobili testu na ochorenie COVID-19. To samozrejme z toho dôvodu, že pokiaľ niekto je chorý, aby sa stihli prejaviť pred tým, ako teda ich prinesiete niekomu, na kom vám naozaj záleží. Ďalej vláda odporúča uprednostniť pred stretnutiami s blízkymi príbuznými prostriedky diaľkovej komunikácie, či už je to telefón, sú to rôzne Skype a Messenger. Určite je to bezpečnejšie. Treba si uvedomiť, že napriek tomu, že niektoré tie výnimky zo zákazu vychádzania môžu vyzerať teda, že dobre, môžem ísť tam, môžem ísť hen tam, je to stále výnimka a stále tu platí zákaz vychádzania. Z toho dôvodu dôrazne teda prihovárame alebo dôrazne odporúčame, kto nemusí, necestujte, je oveľa bezpečnejšie pre vás a pre vaše rodiny, keď ten kontakt bude prebiehať rôznymi elektronickými spôsobmi na diaľku. Ako som už spomenul, odporúčame zamestnávateľom vytvoriť podmienky a prostredie na to,
aby umožnili svojim zamestnancom vykonávať svoju prácu formou home office v maximálnej možnej miere. Naozaj je to dôležité pre ochranu života a zdravia tých daných zamestnancov a ich rodinných príslušníkov. No a posledné odporúčanie, ktoré vláda dáva v tomto uznesení, je vyhýbať sa blízkemu kontaktu osôb z jednej domácnosti s inými osobami aj v exteriéri. To znamená, že aj pokiaľ sa vyberiete von, opustíte svoje obydlie, napriek tomu, že je to pokryté nejakou výnimkou, naozaj silno odporúčame, aby sa nevytvárali rôzne hlúčiky ľudí, aby tí ľudia dodržiavali všetky tie opatrenia, ktoré teda zabezpečujú alebo minimalizujú prenos toho koronavírusu, a aby si ľudia dávali na seba pozor, aby naozaj na to nedoplatili. Ďakujem len veľmi stručne. Vláda sprísňuje opatrenia a sprísňuje ich výrazne z môjho pohľadu, ale robí to, čo je v tejto chvíli nevyhnutné. Všetci vieme, aká je situácia na Slovensku, aká je situácia v Európe, to znamená tieto opatrenia, chcem poprosiť občanov naozaj o strpenie. Je to ich ochrana. Vláda toto nerobí s radosťou, ale robí to, čo je politicky zodpovedné a nevyhnutné. Sami by sme si želali, aby sme dávali na Vianoce iné darčeky, ale toto je naozaj niečo, čo urobiť musíme. Podpredseda vlády povedal, ktoré výnimky boli prijaté, tie sú súčasťou uznesenia. Ešte raz prosím, aby sme k tomuto obdobiu prispeli veľmi zodpovedne. Naozaj si premysleli nevyhnutnosť cestovať mimo svojho bydliska. A pokiaľ to nevyhnutné je, tak naozaj sa pozrieť na tie výnimky, ktoré sú tu. Oni majú do výraznej miery umožniť istý typ mobility, ale veľmi zodpovedný. Na prvom mieste tieto všetky opatrenia majú záujem chrániť občanov a dostať sa z tejto zložitej pandemickej situácie. Koniec koncov aj dnešné čísla hovoria o tom, že sme naozaj vo veľmi zložitej situácii. Nemôžeme konať inak, ako sme konali v tejto chvíli. Pokiaľ ide o cestovanie do zahraničia, je to myslím v bode 14. To znamená, je to tam uvedené preto, aby to nebolo porušením tých pravidiel, ktoré dnes, aby sme neporušili zákon, keď vycestujeme do zahraničia. Ale na druhú stranu treba vnímať to, že sa nemení nič, pretože sa nemení ten základný fakt, že všetky krajiny v susedstve Slovenska sú červené, to znamená, platí po návrate z týchto krajín povinnosť mať buď do karantény a po 5. dni na test PCR. Rovnako si uvedome, pretože o Rakúsku sa hovorí najčastejšie, keď by ste chceli cestovať do Rakúska, musíte tam ísť do karantény a na 5. deň mať pri sebe PCR test, ale rakúsky. Takže toľko to z mojej strany. Ešte raz prosím občanov o strpenie. Snažili sme sa nájsť najlepší a najzodpovednejší mix, ktorý môžeme v tejto chvíli pre nich urobiť. Ďakujem. Vážení páni, ďakujeme za úvodné informácie. Milí kolegovia, teraz prejdeme na naše otázky. Z časových dôvodov je priestor na maximálne 5 otázok, takže ak dovolíte, môžu klásť tieto otázky, respektíve sa môžu pýtať tí, ktorí sa prihlásili ako prví, z toho každý po jednej otázke. Takže prvá pôjde Téa Trojka, potom Jojka, Markíza, STVčka a Pravda. Nech sa páči, Téa Tri. Ale my tu čakáme celý deň, sú to zásadné informácie, občania chcú vedieť. Bohužiaľ, ja by som dostala takéto pokyny, naozaj z časových dôvodov. Prosím, ktorý ministri, viete si na nás nájsť, do tohto času by si nám odpovedali všetky otázky, ktoré sú proste odpovedané. Za chvíľu to už budú len 4 otázky, pokiaľ budeme takto debatovať, lebo my naozaj musíme... Prosíme teda teatro. Vy neodpovedajte nám, tu čo sedíme, ale celej verejnosti. Ja rozumiem, máme ďalšie pohľadky. Teatrojka, nech sa páči, môžete položiť otázku. Poslednýka teatry, ja to teraz chcem nejako zhutniť. Čo sa týka tých bublín, predpokladám, že to je odporúčanie, že nebude nejaký zoznam, kde ja teraz musím nahlásiť, za ktorou časťou rodiny pôjde, čiže toto je odporúčanie, to ani nebola otázka, to objasnenie. Druhá vec, čo sa týka toho pobytu napríklad na tej chate. Môže to byť aj hotel, ale to musí byť nejaká úplná samota, kde sa tam vyberie Dobre, k tomu prvej otázke, čo sa týka tých bublín, nie je to odporúčanie, to obmedzenie. A samozrejme, nie je to tak, že by vám niekto chodil a klopal doma a kontroloval, že koho máte doma, ale v prípade, že si spraví niekto nejaké rodinné stretnutie, na ktorom zjavne bude veľa
alebo viacero členov domácnosti a bude tam nejaká veľká sešlosť a niekto to nahlási, tak sa mu kľudne môže stať, že teda príde polícia a bude to riešiť, pretože je to porušenie vyhláseného zákazu vychádzania, za ktoré hrozí regulárna sankcia. Čo sa týka, ešte mi tá druhá otázka, áno, turizmus, jedná sa samozrejme aj o rôzne chaty, jedná sa o apartmány, jedná sa o hotely. Vyhláškou hygienika je upravený nejaký špeciálny režim, v akom tieto zariadenia môžu fungovať, čiže na tom režime sa na teraz nič nemení. Ďakujem pekne, Jojka. Ja sa spýtam teda na to, že keby ste nám teda vysvetlili v rámci tým opatrení, to znamená rekreácia, že budú fungovať lyžiarske a tie hotely, ako ste teraz povedali, prípadne kaderník, master, kde je služba, teda jeden poskytovateľ na jedného klienta, fungujú naďalej omše, lebo toto sú veci, ktoré sú otvorené a ktoré teda evidentne, ako nie sme si istí. A tiež je tam otázka, ktorú kladú tie hypermarkety, teda, či aj oni môžu teda predávať všetok tovar, ktorý ponúkajú, keď sú otvorení, alebo len ten teda základný. No, ak na niečo zabudnem, tak ma opravte alebo doplňte kľudne. Začnem od konca. Čo sa týka predajov, tak je tu jednoznačne napísané, že sa jedná o zaobstarenie potravín, liekov, zdravotníckych prostriedkov a drogériového tovaru. Aj keď uznesenie vlády ako také nie je ten inštrument, ktorý by obmedzoval prevádzku, dajme tomu, hypermarketov, ale poviem tak, že je všeobecná politická vôľa na to, aby predaj nepotravinového tovaru v hypermarketoch bol obmedzený. Takže predpokladám, že toto bude riešiť vyhláška Úradu verejného zdravotníctva. Čo sa týka bohoslúžieb, cesta na bohoslúžbu a naspäť, prípadne na iné, viete, pohľadám to, alebo na náboženskú, takto cestu za účelom účasti na bohoslúžbe, alebo na náboženskom úkone a cestu späť považujeme za výnimku zo zákazu vychádzania. Opäť je na Úrade verejného zdravotníctva, aby svojou vyhláškou upravil režim, v akom tieto prevádzky či kostoly môžu fungovať. Čiže koľko tam môže byť ľudí, či tam môžu byť ľudia, či je v danom regióne nejaká situácia tak vážna, že to treba úplne zakázať, to je na hygienikovi. Uznesenie vlády rieši vyslovene iba cestu z obydlia po dvere kostola. Čo sa týka služieb, tie samozrejme spadajú pod prevádzky, kde nie je, ktoré nekryje zákaz, teda výnimka zo zákazu vychádzania, čiže rôzne služby typu kaderník, masér a podobne sú postihnuté zákazom vychádzania. Predpokladám, že sa to bude ďalej kopírovať aj do vyhlášky UBZ. Lyžiarske strediska, to je kryté vlastne individuálnym športom vonku v rámci extravilánu, takže áno, individuálne športy vonku. To sú bežky, lyže, čokoľvek, čo je individuálny šport a realizuje sa v exteriéri, zostáva zachované. Ďakujeme pekne, televízia Markíza. Prvú otázku, to sa musíte spýtať pána premiéra, to ja neviem komentovať. A druhá vec, ale to ako ja nie som jeho asistentka, takže prepáčte. Prepáčte, druhá, čo bola tá ďalšia otázka? Zákaz vychádzania je koncepčne pripravovaný tak, aby platil do 10. januára. Možno niektorí z vás viete, že teraz v parlamente čaká sa na hlasovanie na ústavný zákon, ktorým je možné predĺžovať núdzový stav. Čiže tak, ako je to teraz vyhlásené z technických dôvodov, je to do 29. do polnoci, ale počítame samozrejme s tým, že ako náhle ten zákon prejde, tak dojde k predĺženiu tých opatrení do 10. januára. Ďakujem, ako som sa pýtala ešte na pôvodu kontrolovať, ako je pán Krajčí spokojný s tú formou údajov, na ktorú asi aj vyodpovedenie pandemickej komisie boli prísnejšie. Čo sa týka kontroly, tak na to samozrejme existujú kontrolné mechanizmy štandardné, čiže polícia, hygiena a tak ďalej, celý ako
celý štátny aparát môže kontrolovať ako vykonávanie alebo dodržiavanie týchto opatrení. No, snažil som sa argumentovať, pozval som na vládu aj členov konzília. A samozrejme, mňa ako ministra zdravotníctva enormne zaujímalo to, aby tie opatrenia boli dostatočné, porovnateľné, možno aj ktoré sú zavádzané teraz v okolitých krajinách. Ja by som to tak nazval, že nie je to, čo som priniesol, za čo som bol aj ochotný hlasovať. Ale pokiaľ by občania dodržali to, čo vláda pre nich pripravila a schválila, tak si myslím, že je to určite lepšie ako nič. Ale samozrejme, musíme teraz veľmi apelovať na zodpovednosť ľudí. Pokiaľ by ľudia dodržali tieto opatrenia, naozaj by fungovali počas najbližších sviatkov a dní, kedy bude zákaz vychádzania kvázi v tej jednej bubline, v tých dvoch domácnosti, pokiaľ budú dodržiavať tie isté opatrenia, o ktorých rozprávame od septembra, budú mať rozostupy, budú nosiť rúška, budú rešpektovať hygienu, tak samozrejme môžeme výrazným spôsobom obmedziť šírenie vírusu. Všetko to záleží od toho, akým spôsobom občania budú rešpektovať aj to, čo teraz vláda prijala. Samozrejme, keby boli prísnejšie, tá štatistická pravdepodobnosť, že ten efekt by bol vyšší, by určite bola. Ale za tejto situácie ja som urobil maximum preto, aby vláda prijala čo najprísnejšie opatrenia, tak aby teda mohli prejsť vládou. Ďakujem pekne. RTVS, STV? Ja mám tiež jednu na upresnenie a jednu otázku na upresnenie, čo sa týka tej bubliny. Množstvo párov domácností sú mladí ľudia, ktorí jeden partner má svojich rodičov, druhý partner má svojich rodičov. Čiže znamená to, že si majú vybrať, ktorý z tých rodičov pôjde do bubliny? Áno, znamená to presne toto. A ešte, ak môžem, na pána ministra Korčoka. Pán štátny zdravotník avizoval, že sa bude snažiť pretlačiť nejaké trošku lepšie podmienky pre Slovákov, ktorí na sviatky prichádzajú domov. Čiže očividne sa to nepodarilo. Bude platiť to, že iba PCR testy nestačí ako 72 hodín, lebo vieme, že v zahraničí sú problémy na letiskách s vykonaním testov tak, aby neboli starší ako 72 hodín. Podarilo sa to, pretože v týchto výnimkách v bode 14 je napísané, že nie je v rozpore so zákonom, keď vy cestujete do zahraničia, ale nič sa nezmenilo na tom, pretože to sa ani meniť nemalo. Keď sa vraciate z červenej krajiny, tak je to 5 dní v karanténe a následne PCR test. To znamená, predmetom tohto rokovania ešte raz nebolo meniť samotný režim, lebo na to nie je dôvod v tejto chvíli, ale dostať do výnimiek to, že keď potrebujete vycestovať, tak nekonáte v rozpore so zákonom, takže toto sa tam podarilo dostať, to v bode číslo 14. Ďakujem pekne, denník Pravda. Dobrý deň, Peter Madro, denník Pravda. Ja by som sa chcel spýtať, pán Kraj, či by ste spomínali ten, dneska sa riešil semafor, COVID automat, ja sa chcem spýtať, že či už odkedy bude povinné mať negatívny test na tom vonku, a či už ste to doriešili, alebo to bude až po tomto zákaze vychádzania. Na pobyt vonku. To je v rámci COVID automatu v predposlednej zóne, teda bordovej, červenej, pred tým, ako vlastne by daný región sa prehúpol do čiernej farby. A tam v princípe nastúpi podobný lockdown, ako sme tu mali, keď sme celoplošne boli testovaní. Teda aj zamestnávateľia by v tejto fáze od občanov mali vyžadovať negatívny test, pretože je to samozrejme pre nich bezpečné, a tak toto hygienik teda nariadiť, pretože to už je naozaj vysoké riziko premorenia populácie vírusom. V ďalších dvoch predchádzajúcich zónach, teda červenej a svetločervenej, sa tiež bude testovať, avšak negativita testu bude vyžadovaná iba pri niektorých činnostiach. A tento bude do platnosti? A tento COVID automat bude vchádzať do platnosti na nový rok, tak ako skončí zákaz vychádzania. Takže po novom roku vlastne vchádzame do tej bodovej fázy a Nie, nevchádzame. Uvidíme, aká bude epidemiologická situácia, ako budú občania zodpovední, aké budú mať čísla, aké jednotlivé regióny budú mať čísla. Teraz naozaj bude záležať aj od toho, ako jednotlivé samosprávy, ako jednotlivé mestá, ako sa občania v regiónoch budú správať. Pokiaľ budú zodpovednejšie regióny, je možné, že po skončení zákazu vychádzania budú v oranžovej farbe a budú sa môcť otvoriť reštaurácie, budú môcť deti chodiť bez testovania do škôl. Pokiaľ tá situácia takáto priaznivá nebude, tak sa bude v podstate potom ďalej vláda rozhodne, samozrejme, ako dlho bude trvať zákaz vychádzania.
a pokiaľ bude ukončený, tak potom sa začne automaticky v podstate uplatňovať tento COVID automat. Milí kolegovia, poprosíme vás naozaj, už nemáme časový priestor, je nám ľúto, ale nemáme časový priestor na pokračovanie tlačoviek, teda tejto tlačovky. Takže ďakujeme všetkým za účasť, informácie. Ďakujeme pekne, do počutia, dovidenia. Ďakujeme, dovidenia.